Vitajte v Ziegler Software, výrobcu ekonomických a informačných systémov Money. Spoločnosť sa od začiatku venuje vývoju kvalitných systémov, ku ktorým zabezpečuje technickú a poradenskú podporu na vysokej úrovni. Pokrýva požiadavky živnostníkov, malých a stredných firiem, ako i väčších spoločností v Slovenskej a Českej republike. Ziegler Software svoje produkty distribuuje cez internet a sieť pobočiek v Bratislave, Prešove, Prahe, Plzni a Brne. Zamestnáva viac ako 120 kmeňových IT odborníkov a partnerskú sieť tvorí viac ako 70 firiem. Spoločnosť bola zaradená do rebríčka Top 100 IT firiem a jej produkty opakovane získavajú prestížne ocenenie. Začínali jsme v roce 1990 jako firmička o 3 zaměstnancích. Dneska máme více než 100 zaměstnanců a patříme mezi lídry trhu v České a Slovenské republice. Klíčem úspěchu je určitě důsledná orientace na potřeby našich zákazníků. Vždycky jsme se snažili víc vstříc jejich potřebám, reagovali jsme na ně a výsledkem je dneska více než 100 000 spokojených zákazníků. Snažíme se naše know-how předávat dál, spolupracujeme s celou řadou univerzit a vysokých škol, zaměstnáváme studenty různých odborů, přednášíme na odborných akcích, jako je například svět informačních systémů pořádaných Zlínskou univerzitou. A v neposlední řadě jako velká společnost se snažíme pomáhat potřebným. Pomáháme tělesně postiženým spoluobčanům, sponzorujeme celou řadu neziskových organizací a organizací, které se orientují na práci s mládeží, jako je například Pionýr, Junák nebo Sdružení přátel Jaroslava Foglera. To je Ziegler Software. Na Slovensku naša spoločnosť pôsobí od roku 2000. Viac ako 10-ročné skúsenosti naši zamestnanci zúročujú každoročne v tom, že dodávajú softwarové licencie nášho systému Money zákazníkom z celého Slovenska. Viac ako 20 našich zamestnancov na pobočkách v Bratislave a v Prešove dokázali za ten čas uspokojiť viac ako 10 000 zákazníkov, z ktorých mnohí sú nám verní dodnes. Spoločnosť Ziegler Software disponuje 20-ročnými skúsenosťami vo vývoji ekonomického softvéru. Systémy Money patria na Slovensku i v Čechách medzi najobľúbenejšie, pretože vyhovujú širokému spektru zákazníkov, od živnostníkov až po väčšie spoločnosti a svojim zákazníkom poskytujú istotu stabilného zázemia pre ďalší rozvoj.